Prima má dobrú banku. Štedré Vianoce a výhry pre celú rodinu vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Trebišov. Aj Prima banka Trebišov. Prima banka. Je Prima má dobrú banku. Štedré Vianoce a výhry pre celú rodinu vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Zlaté Moravce. Aj Prima banka Zlaté Moravce. Prima banka. Je Prima má dobrú banku. Štedré Vianoce a výhry pre celú rodinu vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Kysucké Nové Mesto. Aj Prima banka Kysucké Nové Mesto. Prima banka. Je Prima má dobrú banku. Štedré Vianoce a výhry pre celú rodinu vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Stropkov. Aj Prima banka Stropkov. Prima banka. Je Prima má dobrú banku. Štedré Vianoce a výhry pre celú rodinu vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Mijava. Aj Prima banka Mijava. Prima banka. Je Prima mať niekoho na blízku. Vianoce s úsmevom a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Kráľovský Chlmec. Aj Prima banka Kráľovský Chlmec. Prima banka. Je Prima mať niekoho na blízku. Tento program a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Prievidza. Aj Prima banka Prievidza. Prima banka. Je Prima mať niekoho na blízku. Tento program a pobočky v každom okrese vám prináša Prima banka. Aj Prima banka Sobrance. Aj Prima banka Sobrance. Prima banka.